Ahojte všetci, moje meno je Radoslav Kobes a som jeden zo zakladateľov zvárackej školy Kobes. Som taktiež zvárač, preto by som dnes rád predviedol zváranie tenkostenného nerezového potrubia. Dnes máme množstvo zváračov či už v zahraničí alebo doma na Slovensku, ktorí sa venujú práve tomuto typu zvárania. Či už sa jedná o potravinársky alebo farmaceutický priemysel, všade sa využíva práve tenkostenné nerezové potrubie. A čo sme si mali možnosť všimnúť v našej zvárackej škole, tak množstvo zváračov, začiatočníkov hlavne, robí dosť amatérske chyby, ktoré sa dajú veľmi ľahko odstrániť. No a preto si dnes ukážeme a predvedieme celý ten postup, ako si očistiť potrubie, ako si ho postehovať a nakoniec si ho pozvárame. Potom si ukážeme aj výsledok, tak poďte s nami na to. Tak tu máme dva kúsky potrubia, ktoré si dnes očistíme, postehujeme a nakoniec to pozvárame. Potom si pozrieme výsledok. Verím, že som to nezabudol. Vraj je to ako bicyklovanie. Použijeme klasický pilník, očistíme si to od tej hrubej špony. Veľmi jednoducho. Samozrejme, keď je nerezové potrubie, mali by byť nerezové čeluste na zveráku. Častokrát chcú, či už je farmácia alebo potravina a chce zákazník, aby naozaj nebolo doškriabané to potrubie, tak nesmieme ho nejako takýmto spôsobom šúchať po tom zveráku, ale toto je len zvárová skúška. Tak, potrubie máme očistené, teraz nahrubo naozaj tým pilníkom, ešte si to musíme odmasniť. Následne si očistíme potrubie acetónom, naozaj pri tygovom zváraní a hlavne tá nerez. Veľmi nachylné je to na špinu, masnotu, není potom ten zvárač taký pekný, robí to problémy a je to alfa omega pri tomto zváraní. Dobrá príprava je základ. Potrubia máme očistené a môžeme ísť na stehovanie. Tak nastehujeme si potrubie, máme to očistené, pripravené. Naozaj je to tiež veľmi jednoduché. Položíme si potrubia vo zvislej polohe takto na seba, aby nám strany licovali, aby nebolo presadenie a nadstavíme si parametre zváračky. Musíme ešte doplniť, že od firmy Solík máme tieto zváračky Most. Sme veľmi s nimi spokojní. Je maličká, extrémne jednoduchá a kvalitná. Naozaj, keď to porovnávame s inými značkami a prémiovými značkami, aké máme tiež vo zvárackej škole, či už je to Kempy, EVM alebo Lorch, ničím iným sa nelíši. Kvalitné prevedenie aj horákov, aj samotnej zváračky a veľmi jednoduché nadstavenia. A tá cena perfektná, takže určite odporúčame všetkým začiatočníkom práve túto zváračku Most. Dobre, naozaj nadstavenie je veľmi jednoduché. Nadstavíme si dvojtakt, nejakých 90 ampérov, naozaj niektorí zvárači si dávajú ampérov viac, niektorí menej. Samozrejme je to o tom cite, v tom prste, že koľko tam toho prúdu dáme do toho stehovania. Takže dojazd si dáme na nulu a dáme si dofúk nejakú sekundičku, viac netreba. Dobre, môžeme prejsť na to. Samozrejme, jedna malá poznámka, vždy sa snažíme stehovať aj so zavedením formovacieho plynu do potrubia, aby sme predišli tomu, že budeme mať zaoxidované stehy vo vnútri potrubia. Pretože naozaj farmaceutický a potravinársky priemysel je extrémne prísny na tieto veci, aby naozaj že ten koreň toho zvaru bol krásny, strieborný, bez chyby. Taktiež, ak by to išlo náhodou na rentgenovú skúšku, všetko by vám to ukázalo chybu, ak by tam bol zaoxidovaný steh. Dobre? Ja si pri stehovaní nadstavujem wolfram trošku viac dnu, aby sa mi lepšie manipulovalo s tým horákom a stehovalo, takže potom pri zváraní si to samozrejme vytiahnem trošku vám viac. Tak ukážeme, ako sme si to postehovali. Naozaj malé strieborné heftiky, keď náhodou niekde nejde dať, že tam ešte trošku medzierka, dám vedľa, ono to stiahne celé, dobre? No a ideme si to celé pozvárať.
Veľmi dôležitá vec, dobre si nadstaviť parametre. Veľa začiatočníkov robí chybu v tom, že si nadstavia príliš vysoký zvárací prúd, príliš veľa amperov majú a nie sú ešte také rýchli v tom zváraní, nestiehajú, potom im to padá, je to čierne, sú tam zápaly, nie je to dobré. Takže naozaj odporúčam začiatočníkom najskôr zvárať na nižšom zváracom prúde, dať si menej amperov a postupovať naozaj že pomalšie, precízne a nech je to pekné, nech je ten zvár naozaj kvalitný. Ja zváravam väčšinou s veľkou keramikou, s veľkým jumbom, 12 keramika, taktiež Wolfram. Wolfram mám vysunutý pri zváraní čo najviac, naozaj potom je ten zvár pekný, zlatý, takže poďme na to. Ja odporúčam pri 1,5 stene, 60 rúre, nejakých naozaj pre začiatočníkov, kľudne aj nejakých 34 amperov. Ja si dám nejakých, dajme tomu 37-38 a môžeme ísť zvárať. Poďme si pozrieť výsledok. Tak toto je výsledok. Samozrejme, môže to byť vždy oveľa lepšie. Ja som sa to snažil zvárať s jednotkou drôtom, pretože naozaj je potrebné sa naučiť pracovať aj s tým drôtom, podávať ho a podobne. Takže vždycky vo zvárackej škole sa snažíme učiť tých zváračov zvárať s drôtom, i keď táto tenkostená trúbka 60 a 1,5 stena by sa mohla pokojne zvárať aj bez drôtu. No, koreň taktiež prevarený, môžeme si povedať. Koreň vyzerá takto, taktiež pekne prevarený všade. Takže toto je tiež veľmi dôležité, naozaj ten prievar musí byť úplne všade. Dobre, tak my sme na konci. Dneska sme si ukázali teda, ak sa zvára nerezové potrubie. Pre viac takýchto videí nás určite sleduj. Ak sa ti video páčilo, tak nás prosím podpor, daj nám like, sleduj nás a uvidíme sa na budúce. Ahojte, čaute.